niečo stane. Niečo zlé. A chcete to zvrátiť, ale nemôžete si pomôcť. A jednoducho musíte ísť ďalej. Musíte. Vítajte u nás. Som riaditeľka kúpeľa u Tešima. Martin Lang. Moja manželka Pavla. Tešima. Som ráda, že sme tady. Zaslúžime si to. Ak by ste čokoľvek potrebovali, sme to pre vás. Cítite sa tu ako doma. Čo robíte, vedúci? Som psycholog. Takže doktorko. A Hanus potrebuje pomoc s prípadom vypracovať psychologický posudok. Klasika, chce mě poslat do volenku. Víte smrti? O tom jsem četla. To byly 4 lidi, že? On tvrdí, že ho k tomu donutila nějaká entita. Veterná žena. Stará v černom. Zjavuje se, keď fučí silný větr. Dostane se ti do hlavy. A keď se vysaje, najde si jinou obeť. Toto miesto. Nahráva sa s nami. Viete, čo si myslím, doktorko? V niektorých veciach sa netreba šprtať. Už sa nám to dostalo aj do hlavy. Sledovať až do konca. Nikto sa neskrie. Nikto.